Podporujete odvolanie Ursuly von der Leyen? Samozrejme, my sme vlastne iniciovali aj to prvé odvolávanie, boli sme signatári toho odvolávania, takisto sme podpísaní pod týmito návrhmi, ktoré sú dnes na stole v Európskom parlamente, o ktorých budeme hlasovať vo štvrtok. My tu odovzdávame každý mesiac viac a viac, odovzdávame komisii viac a viac právomocí. Tu sa nikto nerozšľuje v tomto parlamente, že Európska komisia si uzurpuje viac právomocí, čo na základe Lisabonskej zmluvy absolútne nemá na to právo, že oni chcú rozhodovať napríklad o veľkej časti európskeho rozpočtu, ktorý budeme teraz debatovať 2 roky. Stále viac a viac si chcú tie rozhodovania vziať k sebe. Všetky inštitúcie, ako je napríklad ombudsman alebo aj Európsky dvor auditorov, sa vyjadrujú, že naozaj vidíme viac a viac autokratický prístup k týmto rozhodnutiam, že oni si tu, tá pani predsednička si to tak všetko k sebe berie. A my to ako parlament povieme, že ani nemôžeme si ju sem zavolať, aby nám odpovedala na naše otázky. To vôbec nie je správny prístup. Mňa mrzí, že sa to nevyužilo na to, aby naozaj sme ju pritlačili. Ona tam včera bola tá rozprava, dnes sedíme dnes je útorok. V pondelok bola rozpráva, ona tam tak znudene stála, prečítala niečo, čo tam mala napísané. Trvalo to iba 7 minút a vlastne porozprávala nám, že vlastne je všetko v poriadku. A potom sa postavili tí predsedovia tých frakcií a povedali, že nie je to v poriadku, ale že my ju podržíme, lebo my nedovolíme, aby ju to niekto iný odvolal, že môžeme ju odvolať len my. To nie je správny prístup a my budeme hlasovať všetci do jedného za odvolanie pani predsedničky komisie a nielen na Slovensku, ale v Únii. Viac ako 60% ľudí tvrdí, že teda ona nie je správnym človekom v kresle pozície predsedu Európskej komisie. Vieme, že je s ňou nespokojnosť aj v Nemecku, však ju kritizujú aj jej vlastní poslanci, aj jej vlastní ľudia doma v Nemecku. Tak prečo sa my tu tvárime v tejto debate, že nič sa nedeje? Ústavná zmena prešla naozaj ústavnou väčšinou v Národnej rade Slovenskej republiky. To znamená, že bola tam tá politická vôľa, boli tam politické strany, politické predstavitelia, ktorí mali pocit, že toto je tá ústavná zmena, ktorú Slovensko momentálne potrebuje. Keď zaznelo, že máme viac pohlaví, tak neviem, ako bola by som veľmi rada, keby mi niekto ozrejmil, ktoré sú tie ďalšie pohlavia okrem muža a ženy, lebo ale nechceme asi túto debatu viesť až takýmto spôsobom, pretože o tomto netreba debatovať. Je úplne jasné, že máme 2 pohlavia všeobecne nielen na Slovensku, ale všelikde. A možno nezaznelo v tejto debate ešte tá jedna dôležitá zmena v tejto ústave, alebo v tomto ústavnom zákone, ktorá mňa veľmi potešila. A to je vlastne požiadavka, ktorá je v ústave, že musíme spravodlivo odmeňovať mužov a ženy rovnakým spôsobom. To je pre mňa akože veľmi dobrá zmena, ktorá tam je. Máme antidiskriminačný zákon a máme iné zákony, ktoré hovoria o spravodlivom odmeňovaní mužov a žien, ale dnes to máme na úrovni ústavného zákona, čiže je to v ústave Slovenskej republiky. Čo sa týka nadradenosti voči európskemu právu, majú to viaceré štáty, napríklad má to aj Nemecko vo svojej ústave, takže tu sa nemusíme debatovať, že Slovensko je nejaká jediná ojedinelá krajina, ktorá niečo také má. To, že neviete, čo je národnoštátny záujem alebo národná identita, to ma veľmi mrzí, ale tak to sa dá doštudovať vždy. Chceli sme to využiť aj preto, aby Slovensko malo silnejšiu pozíciu v prípadných vyjednávaniach s Európskou úniou. Podľa mňa to vôbec nie je zlé, však to je pozitívna vec, aby sme, ak je niečo, čo Slovensko bude považovať za neúplne vyhovujúce v otázkach kultúrnych, etických a národnoštátnych záujmov, tak môže rozhodovať ako keby samostatne.